Vážení a milí diváci, pohodlne sa usate vo svojich domácich kreslách alebo sa upelešte vo svojich mekých perinách. A vychutnajte si našu prítomnosť u vás doma. Začíname. Vítajte, milí diváci, pri sledovaní našej novej relácie z divadla La Komika, z môjho domovského divadla. A relácia sa volá Soareak. Táto relácia vznikla z dvoch slov, teda názov tejto relácie, a to je slovo soare, teda spoločenská udalosť, kultúrny večerok, teda vlastne jedna veľká žúrka, teda malá. A zo slova Rea, čo je moje meno. Takže čaute, ja som Rea, inak Renata Riníková. Tak ďakujeme veľmi pekne, že sa na nás pozeráte. A ďakujeme veľmi pekne nášmu hostovi, môjmu kamarátovi, kolegovi, bývalému konškolákovi Marianovi Mitašovi. Čau. Tak. A čau Majo. Čau. Čau, Vita. Ja som taká ráda, že ťa vidím. Strašne som rád, keď si mi zavolala, že budeme sedieť a spomínať, lebo Uh, vlastne tiež som zistil že to je 20 rokov a to si mi napísala až ty že to už je 20 rokov a ja si z toho strašne malo pamätám, tak si hovorím že idem tam určite lebo sa určite dozviem kopu veci čo som zažil ale si nepamätám. áno alebo čo o sebe vlastne nevieš no, že no. tak ti porozprávam ešte no, sa zapadne tebe... celé do seba tak ja ti ďakujem, že si prišiel. Je to také, také príjemné pre mňa, lebo celé toto je teraz také zaspaté, spomalené obdobie, tak počas toho som ja tak začala spomínať a rozmýšľať a tými spomienkami som sa tak spontánne dostala práve na tú vysokú školu, ako zvážne je to 20 rokov. 20 rokov je strašne veľa. Je to strašne veľa, čiže by sme si mohli povedať objektívne, že sme starí. Nie, ty vôbec, ty vyzeráš úplne rovnako, ako si vyzeral vtedy. Ale aj ty, vtedy. si trocha. Až na tie šediny trošku. He. No ale vieš, čo som ja chcel ti povedať a oponovať? Že, že mne to obdobie vôbec nepríde zaspaté. Ja, ja si idem tak nejak v tom istom, v čom som si išiel, akurát bez toho takého časového stresu, kedy som musel stále chodiť do Bratislavy, lebo ja som sa asi pred dvoma rokmi presťahoval do Ivanky pri Dunaji. A vlastne stále som chodieval do Bratislavy a teraz vlastne, keď nepočítam, že sa zatvorili divadla a nehrávame a nechodím točiť, tak ja vlastne som stále doma, čo som vždycky chcel a robím len veci, ktoré som chcel. Že ja sa ráno zobudím, idem cvičiť, popri tom počúvam hudbu, potom idem niečo popracovať, zvyčajne nejaká administratíva alebo účtovníctvo alebo nejaké svoje veci, na ktorých pracujem. Potom idem na bicykel, potom vymyslím deckám niečo na zahradke, potom niečo niekde rilujem. Ja mám o mnoho aktivnejšie dni, ako som mal predtým. Predtým som sedel v aute, sedel som na kávach, všade som iba sedel. Teraz sa strašne veľa hýbem a ja, mne to takto nejako Vyhovuje. Takže nech sa páči, Majo, je chodiaci návod na to, ako sa počas covidka nenudiť. No, lebo vieš čo, ja som prišiel na jednu dôležitú vec, že, že tá karanténa ťa zabije, keď e, nemáš ako keby režim a plán. Že prvý týždeň som proste preležal, pozeral som telku, a mal som problém sa vôbec dokopať k počítaču a potom som si povedal, že stop normálne, že stop, ráno sa zobudím nakrmím deti, starší pošlem do izby do školy na online školu a idem cvičiť a mám presne zadelený program, na obed chodím na bicykel o jednej, od 8. do 9. cvičím, potom pracujem, mám to presne zadelené, normálne už som sa začal znova sprchovať, a normálne sa oblečiem, ako keby som išiel do mesta, vieš, tak sa snažím proste fungovať, akože normálne, že žiť Áno, takže, áno, lebo spoločnosť sa rozdelila na také dve polovice, že ty neaktívny a ty aktívny. Takže my dve patríme k tým aktívnym. No t už len ten fakt, že sedíme tu vo svetlách reflektorov, znamená, a že, že sme aktívni. Jarime. A to bolo milé, že keď som ti telefonovala, že teda či príjmeš moje pozvanie, tak ty si vtedy uh, rýľoval. Ja teraz veľa rilujem. Veľa, no, veľa tvoje reľujem, nové hobby hej. Inak ale to je mega, lebo Oči... ja mám tie záhradu a ja som vtedy maľovala rebrík. Tak no, mne to prišlo také romantické, že farbu. ja... No romantické, no prepáč, že akože, dúfam, že tvoja žena sa nenáheva. Nie, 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 moja manželka má, by to považovala <sík> za absolútne romantické, keby je poviem, že poďme spolu malovať rebrík, no, tak to tak, je, ona tak, v Ale môbie. ja som si povedala, že také prírodné, že ja malujem rebrík na záhrade a ty riluješ, že ja ti do toho zavolám, nie, že také zlaté. Akej farby je? počaj, na prírodno, brezový, priesvitný otien som dala, hej, že to je ten ochranný náter. Farba dreva je no. úplne aj Všetko ne? som ináč, celú terasu som takto... Super. Ja nárobila. som robil hrachové políčko Uh, už dokonca aj ten hrášok pomaličky klíči, takže vyzerá, že sa chytil, chodím ho pravidelne polievať, lebo teraz je veľmi sucho, nie? Však to áno, áno, je prežde, Áno, aj my máme ten problém, sucho, sucho. No, sucho, no aj pivnica nám začala púkať inač. Hlinie na dolu, no mm -hmm, si predstav. Mm -hmm, to treba Pre... tiež kropiť trošku. No, ja som sa pýtala, suseda, on, že nie. Prečo? No, ja neviem. Tak ako to je? No polývanie? počkaj, to je akože question everything. Vždycky každú, každú radu musíš nejako spochybniť. Ak ti nepovie Ale prečo. Ale sa sa Google ešte opýtať. Google sa, alebo sa spýtaj Google. No. Než dobre, že si povedal, toto prehodnotím. Toto to treba zistiť, no lebo keď praská hlinená pivnica sa mi nezdá. Aj keď to môže byť zase prírodzené, vieš, že, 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 že je hlina, sucho tak, a tak, potom zase, sa... keď zaprší, že tá diera, alebo ja som Sat... myslela, že to je cesta do stredu zeme, že svetý grál som objavila. Kým, kým ti odtiaľ nejdú rôzne divné satanské zvuky, ešte tak je to ešte Povedz mi, ty si pamätáš, kedy sme sa prvýkrát v živote stretli? Prvýkrát si pamätám, na primačkách. na tých pohybových skúškach. To bolo vlastne hneď ráno o 8 a my sme sa tam boli pozrieť, lebo my sme boli vtedy čerství druháci, teda my sme boli vtedy prváci a išli sme pozrieť. A. Hej. a vtedy sme sa videli prvýkrát, presne. No a ďalej mi to musíš porozprávať teda keď som prišla do tej Bratislavy tam to čakanie na to všetko na ten zápis hodiny neviem čo ale dobre, potom došlo k tomu že sme sa nasťahovali na intráky ty si bol vlastne aj môj sused ne na tých ano. plesnivých atriákov znitých. to boli NK uh, no keď my sme boli prvácia ty si bol druhá to bolo ačko bečko ačko Bčko, čiže to bolo, roky, to bolo tam hore ačko bečko tam sme si hmm. vtedy všetci menili izby ano, ano, to bolo ano, toto ano. obdobie že za rok som bývala v štyroch izbách a vždy s niekým iným to bolo veľmi sympatické Ježiš, moja mama to pozera. Ja som introvert. Aj som vždy bol. Podľa mňa aj preto ma tak trošku vyhodili. Že ja som proste, ja potrebujem... Nie, lebo ja fakt potrebujem... Ja, ja, ja si pamätám, že ja som chodil do Bratislavy, do školy, asi 3 alebo 4 roky, kým ja som sa tak uvoľnil a cítil som sa, že, že, že môžem sa akože správať slobodne, že sa nemusím kontrolovať. Lebo Áno, ty máš v sebe takú zvláštnu, zaujímavú syntézu veľmi citlivého, hlbavého, zaujímavého človeka s tým zovňajškom, ktorý pôsobí úplne bezcitne, niekedy možno až tak tak tvrdo, tak... áno, ty preto hrávaš tieto negatívne postavy, ľudia ťa tak majú možno aj zafixovaného, lebo ľudia častokrát berú tých hercov presne podľa toho, aké postavy... Jo, až príliš veľakrát ich berú tak... A vlastne, a ty si ten paradox, tých, tých, tých ty si spojenie tých zaujímavých protiklad, ty si vlastne veľmi zaujímavý človek. Ďakujem ti, Renátka, ďakujem ti. Konečne na to niekto prišiel a vysielame to do celého sveta. Ty si sa veľmi dobre obliekal vždy. Ja som milovala tvoj štýl. Trička. A mikiny, presne taký ten, taký ten ležerný, športový štýl. A mal si takú brutálne dobrú ľadvinku, hasky, takú veľkú. Tu modrú? Áno, modrá zo so sivým čo som ti dal potom. Predal si mi ju. Predal si mi ju za 500 korún. Ale tak to som ti musel, som ti ju dať za polovicu. Musel, lebo však internetný život. To bola veľká. Ona bola a táka, veľmi dobrá, Majo, počúvaj ma. Sú to len dva roky, čo som ju musela vyhodiť, lebo už fakt sa pokazil zipzi. Ja som ju ošetrovala, jak oko v hlave. Ty si ju mala pred dvoma rokmi. Áno, počúvaj 18 ma. 18 rokov ti poslúžil. Áno, veľmi kvalitná. Za 500 korún to, bola za... kúpa, jak... Počúvaj, ty si mi ju vlastne brutálne lacno dal. Ja, ja, som ja som ti... Niekoľkokrát sa ti to muselo oplatiť. Strašne dobrý obchod, ďakujem. No. A, a, už som aj hľadala na internete. Predstav si, že ten istý typ stále vyrábajú. Ja si idem znova Jednať. Koľko stojí? Dva, 25 eur stojí. A ty si to nosila takto prepásané? Ja prepásane. som to takto nosila, no presne ja som vtedy, si zapla, teba no, to nenapadlo? Mňa to ani nenapadlo a ja som ju nosil na páse a tým, aké to bolo veľké, tak ja som bol pod tým strašne spotený. A keď trošku zafúkalo, tak ja od malička mám problém s krížami a vždy taký spotený, keď som to proste... Pre teba to nebolo nebo, praktické? Proste nebola to pre mňa dosť správna kapsička. Tak ja som sa vynašla. A, no a teraz sa chcem vrátiť teda k tej škole, že bolo to tak, teda, že ten prvý ročník si východil, no a v druhom uh, prišiel, prišlo to tvoje vlastne také osudový posun, ja to nazvem. Ja to nenazvem, že ťa vyhodili zo školy, ja to nazývam osudový posun. Počakaj, podľa mňa to bolo v prvom. Lebo ja to mám zafixované, že vlastne ťa v treťom semestri, akože na prvom pol roku, druhom ročníku... Áno, môže hoď byť, hoď, že to bol to tretí semestr. Ja to tak mám, tak majú má, iba, že by som vedela o tebe viac ako ty sám. No ale môžeš, pokojne, pokojne, lebo ty máš viditeľne, máš lepšiu pamäť ako Tak snažím, sa robím také rôzne cvičenia na to, ale hej, nie je srandu, ale mohli by sme spolu niekedy niečo cvičiť, ale nie je srandu srovniť. Čiže cvičenia za ja pamäť... Ježiš, ja sa... Môžem Dobre. Dobre, takže sme úplne bezpeční. Stále mi beží tou hlavou, že... Koko je toto možné? Že tak. To je človek, ktorého vyhodili z Vysokej školy muzických umení pre, pre pocit toho, že ten pedagóg mal... Teda pocit, že ten študent je nedostačujúci a že zrejme nemá potenciál na to, aby bol herec. A paradoxne si sa stal jedným z tých najúspešnejších hercov čo sme povychádzali zo školy. Že naozaj, že tá karta ti ide, akože poklopeme si na štít. Ale že naozaj, že... A ja, ja som taká ráda, že aj keď ťa vidím a toto a vtedy si hovorím, že tak nie je to len o tom, že ako sa na tej škole zapíšeš a že keď na tej škole robíš, že ide z jednej hlavnej... Nie, môžeš chodiť a vidieť zo školy a pravda je úplne iná. Zrazu. A vtedy aj mám takú radosť, zase aj na teba taká veľmi hrdá. Že wow, že ty si to napriek týmto peripetiam a týmto úskaliam dokázal. A že vlastne teraz takto, môžeš takto s týčenou hlavou chodiť. A fakt, že si, že, že si prekročil všetko, všetko to komplikované a že ťa to posunulo no. ešte ďalej. Ja som hneď, prvý človek, ktorým som volal, bola moja mama, keď ma vyhodili. A ešte stále som tomu tak nejak nechcel veriť a volal som domov. A, a mama mi vtedy povedala, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. A to som si ja zobral za také svoje moto a vlastne uh, už keď mi to tak potom celé došlo, aj po pár ďalších rozhovoroch s profesorom Hubom uh, som pochopil, že vlastne tá cesta náspäť neexistuje a ja s tým musím nejako naložiť a nejak sa k tomu postaviť a niečo z toho vyťažiť ideálne podľa rady mojej mamy. A zistil som, že vlastne keď sa tak uh, pozriem na úlohu tej vysokej školy alebo teda na vlastne celý priebeh tých štyroch rokov na herectve, tak mi z toho vyšlo, že je to ako keby budovanie kontaktov. Počas toho prvého roku si ten profesor vytvoril so svojím hereckým tímom taký vzťah až takého otca, jednoducho jednej absolútnej autority, ktorú oni totálne obdivujú a robil to každý jeden profesor. A ďalej vlastne už ako keby len odkukávajú, lebo každý profesor príde a prvá vec, čo povie na je, že neexistuje žiadna poučka, neexistuje žiadny spôsob, ako sa to môžete naučiť. Musíte si len nájsť svoju cestu k tomu. A ja som si vtedy uvedomil, ináč, že si z toho strašne veľa pamätám, čo, čo nám tam ten Hubaná rozpráva. tak to si Ešte, Ale ja si pamätám strašne veľa tých jeho poučiek do doteraz sa snažím chodiť tak, aby som sa odrážal palcom. A robím si, e, snažím sa byť proste, že viem, že keď som unavený najlepšie hrám a vždy mi tak nejak ako, tá jeho veta zasvieti v hlave a poviem si, že aha, že takto to musím robiť, lebo takto nám to on hovoril. On mňa naučil strašne veľa za ten, Spíš, za ten vlastne rok a poza tie tri semestre. A, a pochopil som, že ak chcem zostať v tom biznise, tak musím zostať na tej škole. Ako náhle by som sa odobral naspäť, či do Považskej Bystrice, alebo by som išiel niekam do Londýna, alebo niečo, znamenalo by to koniec. Že to mojou prítomnosťou tu v Bratislave a špeciálne na Vysokej škole muzických umení sa viem stále stretávať s ľuďmi, ktorý, s ktorými som ten, tú školu začal. Eee, a to nielen herci, ale aj režiséri, producenti, dramaturgovia, ako keby máme také stále to svoje podhubie, že len musím tam byť pri Pitomný. Čiže som si potom dal prihlášku na, na, katedru babkovej tvorby a snažil som sa proste stále fungovať v tom podhubí, ktoré proste bolo vytvorené z, z ľudí vlastne v tom prvom ročníku. Tuto tie okolité krčmy na Michalskej, Depreso, Depreso Kamel a, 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 vlastne Fajka ešte keď tu fungovala, potom Basa na, na Zochovej ulici v budove. A, a tak som sa vlastne, ako keby som bol hodený do tej studenej vody a musel som sa v tom naučiť plávať. A potom, ako som tú školu skončil, pre mňa to bolo o mnoho jednoduchšie, pretože ja som ten šok, ktorý všetci ľudia zažívali, ak ich teda nezobrali okamžite niekam do divadla a nezamestnali sa, po skončení 4. ročníku, ja som ho zažil v druhom ročníku. Že ja som sa zrazu musel o seba postarať aj ako keby manažersky. a to tá škola neučí. Čiže ja som už počas tej školy dostal ako keby tou to fackou, dostal možnosť naučiť sa niečo, čo ten človek bude potrebovať po skončení tej školy, ale tá škola ho to nenaučí. Naučí ho to, <laughs> Naučí ho to až ten život. Lebo herec, keď chce dnes e, dokázať fungovať, tak má dve možnosti. Buď sa niekde zamestná a tam je o neho vlastne postarané, lebo dostáva pravidelne nejaké role a, a hrá v divadle čo keď je mimo Bratislavy, ho tak trošku diskvalifikuje zase v tej televíznej a filmovej. Uh -huh. hej, lebo to sme boli v Nitry. No, to sú, už aj tá Nitra je v podstate no. ako, že dosť ďaleko, čo sa tohto týka. Čiže ideálne proste je Slovenské národné divadlo, alebo potom ísť niekam ďalej. Alebo potom skúšať tú voľnú nohu a nejak sa ako keby hľadať. Lenže ja už som si, už počas tej školy ja som si musel na seba zarábať tým, že ja som našim povedal, že sa nevraciam k ním, ale ostávam v Bratislave ale nechodil som do školy, čiže som si musel zarábať peniaze sám a musel som sa o seba sám starať. No a, a, a možno, že to bola aj taká trošku... Akože teraz, keď sa na to spätne pozerám, tak to bola určite výhoda. Lebo teraz, keď chce byť herec na voľnej nohe, musí sa o seba starať. Aj ako normálne v Amerike, alebo neviem, na nejakých zahraničných trhoch má herec okolo seba tým ľudí, má manažera, ktorý mu... Uh, väčšinou sú to agentúry teda, ktorý mu organizuje kalendár a dáva pozor, aby bol proste všade na čas, organizuje nejaké PR fotenia, proste stará sa o neho, čo sa, čo sa týka. Má agenta, ktorý mu vlastne, ako keby je zase aktívny na tom trhu jednotlivých úloh, ktoré sú k dispozícii projektov, ktoré sa točia. No a, a možno má nejakého PR človeka, ktorý mu proste mm. spravuje Facebook, alebo stále mu to robí nejaká agentúra. Tu si to musí človek všetko robiť, robiť sám, od začiatku špeciálne, lebo proste agentúry na to nefungujú, žiadne nábory nerobia. Už sa to aj tu pomaličky rozbieha, v Prahe to už celkom začína fungovať, ale... My sa aj, len učíme. My sa len učíme stále, no. Mm. Čiže, čiže ten herec sa o seba musí postarať vlastne ako keby tri ďalšie profesie, okrem, okrem hrania a herectva. Ale to bolo na tom zaujímavé, že ty si teda na polovicu ako keby odišiel zo školy, ale vlastne ty si tam zostal, lebo si... Ale vy ste s Ludvíkom Baginom vytvorili taký vlastne absurdný ročník jediných dvoch študentov v danom ročníku. A to bol vlastne náš súčasný, my sme boli činoherci, vy ste boli babkoherci. A to je, to je treba povedať, že ostatné ročníky mali paralelných babkohercov v normálnom počte. Hej, ale my náš činohedný ročník, len taký kýpti, sme mali len dvoch bábkohercov a to Maja Mitaša a Ludvika Bagina, čo, ktorý je postavička, jeho pozná každý, podľa mňa, hlavne teda v Bratislave. Bratislave, hej, Bratislave a, a vy ste boli veľmi komediálna dvojica? Lebo to, bol, to vzniklo tak, že my sme sa, keď mňa vyhodili z herectva, tak my sme sa prihlásili na bábkoherectvo, ale v tom, v tom roku sa neotváral ročník, lebo oni otvárali obrok vždy. Takže, Takže on neexistoval. Ale po, on neexistoval, vtedy sa vlastne ani nemalo otvárať, ale tým, že Ludvík chcel z divadelnej vedy prestúpiť na babkoherectvo a ja z herectva na, na bábkoherectvo, tak Marica, pani Marica Mikulová, vlastne, ktorá bola šéfka katedry vtedy, tak tá sa nad nami zlutovala a povedala, že ona si nás zoberie a ona nás bude šefovať. No takže, takže aj jej patrí veľká vďaka vlastne. A, tá, a tam som sa stretol s Adelou Gáborovou, ktorá vtedy ešte tiež hrávala v Nitre a, a ju som mal vlastne ako pedagogičku herectvá. herectva a, a, a vlastne to, čo som, to, čo si nepamätám od profesora Hubu, to si pamätám od profesorky Gáborovej, že ona ma vlastne zo mňa urobila človeka. Všetky tie, všetky tie zážitky prvé, divadelné mám od nej. Také tie ozajstné, že s textom a s pocitmi. A... A ja si Jadelku pamätám z Nitry ako svoju kolegyňu a ona naozaj bola, mala vynikajúci ľudský rozmer a veľmi dobrý pedagogický. Ona vedela veľmi dobre poradiť všetkým nám našim Úžasne, úžasne. Ona mala tak triezvý pohľad na život bez akýchkoľvek príkras, ale pritom strašne milý a pozitívny, že ja som takého druhého človeka vo svojom živote vlastne, vlastne nestretol a strašne rád na ňu spomínam. Odučila ma ohryzať si nechty. To je umenie. No. Reklama. A je tu čas na reklamný break a náhodou viem aj jeho text. Takže, vážení a milí diváci, ak chcete podporiť divadlo La Komika a túto reláciu, môžete si zakúpiť solidárnu vstupenku Soárea na www.ticketportal.sk. Za každý príspevok vám vopred veľmi pekne ďakujeme. Reklama. Vy ste chodili. Som mnou aj na balet? Áno, mali sme spoločné tance, sme mali... Nie, na balet nie, lebo balet lebo si mala v si prvom ho... ročníku. A ty si ho už mal absolvovať. Áno, a ja už som ho mal absolvovať. Nie, ja som ho opakovala celé 4 roky, ja som bola jediná študentka, ktorá som musela balet robiť každý jeden rok. Docent Letenaj? Áno, a predstav si, že dal mi, aj tak mi dal za počet z toho baletu až v čtvrtom ročníku, keď už som hostiovala v martinskom divadle. A stala sa mi taká vec, že ja som z toho Martina musela dochádzať na ten balet. Ráno? No, počúvaj ma. Ale počkaj tu pointu, že ja som docestovala, to bola nejaká druhá alebo tretia hodina a on vedel, že ja trpím tým baletom, že ja trpím, ale proste jednoducho nie, ešte ten štvrtý rok som si to musela odchodiť. Si... Ináč to je jeden semester, to normálne trvá, hej. No a počúvaj, tak my sme tam cvičili a to bolo na Zochove a tam bola taká tá úzka šatňa Hello. a dvere boli vždycky Hello. zatvorené. A zrazu sme iba počuli, že, že niekto stade zutekal. Že veľký buchod. Z tej šatni. Áno. A zrazu sme otvorili dvere a sme zistili, že tam bol zlodej. A čo ukradol? Tak tú moju kapsičku mi nechal. Oh. Chvala Bohu. Tú kapsičku mi nechal. Ale z tej kapsičky mi vybral celú peňaženku. Takú hrubú som mala. Dokopy som nej nič nemala. Ale zobral mi celú peňaženku a obidva mobily som mala. Také Nokia 3, -3 neviem koľko to bolo. Tak toto mi zobral. A ja som sa tam zrútila, ja som začala psychicky plakať. A vlastne už tomu docentovi Letenovi to tak došlo, ľúto. Ti to tam hneď zapísal? Nie, to neurobil. <laughs> <laughs> Ale potom nebol na mňa až taký prísny. Ja som len vďaka tejto krádeži podľa mňa skončila vo Šemeu, mm -hmm. lebo ináč by som to nebola kvôli tomu baletu skončila. No vidíš, že to je presne to, že aj ja, ga môj prípad, všetko zlé je na niečo dobré. Na niečo. No, ja to tiež tak beriem, ja som veľký pozitivista. Dobré. Ja tak rada spomínam. Mne všetky veci tak... tak tak asociatívne, a potom mi nabijajú tie nostalgické spomienky. Ja si Súpe, tak ráda, ja poplačem takto, sama, že hoci tá? kedy, v autobuse, hoci čo mi napadne, a ja spomínam, ja som taká citlivá duša. A ty máš mačky? Tri. Tri. Ja štyri. Ty máš štyri mačky. Mal som šesť. To vážne? Mm -hmm. Ina aj tie mačky trošku tak akože pomáhajú na takú psychickú... Tak mi máželka povedala, že, že, ona to na sebe pozoruje. A ja musím povedať, že odkedy máme tie mačky, tak už ma prešli úplne také tie najhoršie stavy, ktoré som tam mal na tej dedine, že mi sa tam vlastne vôbec nepáči nič a nechcem tam byť. A zrazu akože odkedy si, čo si pamätám, tak sa to zlača, začalo zlepšovať vždy tými mačkami. Ja a, bol... pri šiestich ešte teda akože to boli slušné nervy, že to som proste to som nedával, ale už tieto štyri to už asi nám tak zostane. No. To sa dá zvládnuť. Uh -huh. Také by mám doma Mám 40. Ale mačky sú... Nemala, nechceš 40 mačiek. Dobre, to bola hyperbolizácia. No ale ti hovorím, že už 6 mačiek je, že, ja, že to ja sa ti motá. A ja som bola šťastná, lebo to ty ideš a ty máš prekvapenie, že kde koho stretneš v tom byte. No len ja som s tými šiestimi nevedel, ja som im dal žrádlo ráno, zobral som teraz vlastne zobral som tri taniere a tri taniere a to zrazu sa ti motá všade pod nohy, to nedokážeš prejsť tam to je <laughs> vážne. Keď im to takto položíš a... No ale keď chcem, aby mali, ja som perfekcionista, čiže každá mačka dostane presne a. svoj podiel Diel, aj, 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 a ja nemôžem položiť šiestim mačkám dva tanieriky, ja musím naraz položiť šesť tanierikov, aby tie mačky som mohol hneď dať, aby každá mala rovna. Tak skúste na takej dlhej tácke, že hore no, si to pripravíš a potom... ja som mal dosť nervy, čo som tak im to tam musel akože dávať to žrádlo. Mne to strašne, tie konzervy proste smrdeli ráno. Mne to vonia ako pašteta normálna, normálne, by som to aj zjedla niekedy. Ja, nie. No? A máte ešte nejaké Fact. iné zvieratá? Nie, nemáme ani, vieš, kedy si som chcel osla, alebo teda kamož ma presvedčal, aby som si zobral osla to na je ten dom, že več. osol je super, lebo že nemusíš kosiť, lebo že on, potečka, on ti ne? všetko, on ti všetko vlastne vyžere a ja hovorím, že hej, ale tak keby chcem, tak si kúpim ovce, a on že nie, ovce. Osol je lepší, lebo osol má iba jedno veľké hovno a ovce majú veľa malých. Maličky. A tam nemôžeš potom behať, to je jedno zoberieš, vyhodíš vlastne do kompostu a máš. Čo je, to je dobrý typ iná. Osol, osol je strašne zlaté zviera. to je úplne dobré. úžasné, úžasné, vám, strašne má taký pri, priateľský ksicht. A aj, aj také milé. On mal toho osla medzi ťavami, lebo on zachránil, on na takú zoologickú záhradu na Liptove a on zachránil vlastne toho osla, lebo jeho mama, neviem, či zomrela pri pôrode, alebo nemala mlieko, čiže by bol zomrel, tak mu volali tí ľudia, že či si ho nechce zobrať do zoologickej, tak on si ho zobral do zoologickej, lenže tam nemal oslov, tak ho dal medzi ťavy a tam ho chodieval normálne, krmil s mliekom normálne z flašky a ten osol vyrastol medzi tými ťavami že... a hovoril, že on si teraz myslí, že, že on je ťava. On je ťava. Je, <laughs> lebo on nevidel osla v živote, vie, <laughs> takže on si ani zrkadlo, čiže on vlastne žije medzi tými ťavami a on si myslí, že je ťava. Vieš, čo sa o tebe hovorí v herckých kuloároch? Neviem, vôbec, vôbec právo, že... No, tak mnohí herci hovoria, že tomu Majovi ide karta, lebo on má ten face. Vieš, on má ten špeciálny face. Proste, že ty, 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 ty nie si ten akože na prvú, ten taký bábikovský, modelkovský typ, úplne ten lácný za 5 To nechcem uraziť teraz tých hezovnov, že sú za 5 korún, ale teda no sú. No a to som chcela povedať, že že uh, ty si špecifický veľmi. A podľa mňa aj preto po tebe siahajú rôzne produkcie, aj zahraničné, pri točení filmov, lebo si taký vlastne neobyčajný. No a plus okrem toho sa hovorí, že si veľmi sexy, že si krásny, uh, ako moderátor, že máš veľmi sexy hlas, áno, lebo ty to tak a tak toto moderuješ, ty o tom ani nevieš vlastne. Ale viem, viem, viem. Je, viem, to, je to, to ako cieľe, také ktorú... polopežičko. Áno, malo by to byť také, že vlastne akože len tak ľavou zadno. Ale... Áno, tak ale... tak potom ti to ide. Ide ti to Díky. tak, ako chceš. Díky, som rád, že to funguje. No? No, takže vlastne ti tak asi v dobrom, teda veľmi veľa kolegov závidí ale vieš čo, že akože ten face ten je zase potom aj trošku... Uh, ale ono je to tak, nikdy nemáš všetko. Jednoducho, proste, vždy sa s, pracuješ s tým, čo máš a z každej svojej nevýhody sa snažíš urobiť si nejaké plus. Vidíš, to ma tiež napríklad Uba naučil, nie? To on furt opakoval, že proste... A každý má svoje chyby, ale dôležité je, aby ste ich spoznali a potom si z nich vedeli urobiť plusy. Čiže ja som si tiež v istom bode povedal, že... Dobre, no tak asi na, na tých princov to nebude, tak sa skúsim sústrediť aj na tých bad guys, ktorí sú, vieš, že akože tiež vedia byť zaujímaví a dokonca charakterovo sú to o mnoho zaujímavejšie postavy ako, ako tie pozitívne, mm -hmm. lebo však to bolo veľmi dávno a na Slovensku však to ešte stále to je, že ťažko, ťažko dostaneš taký kvalitný akože, charakter v tej hlavnej postave. Väčšinou ten slovenský divák stále ešte vyžaduje taký ten telenovalovský prístup, mať tie postavy rozdelené trošku také rozprávkové, že, že, že toto sú tí dobrí, Aj. toto sú tí zlí a oni sa nede stretnú a tí dobrí potom vyhrajú a tí zlí idú do vezenia alebo zomrú. Čiže som si povedal, že takto že, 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 že to nie je nič zlé proste mať, mať. Aj keď napríklad Mesto tieňov, keď som robil, tak to bola vlastne moja prvá veľká postava a tam som hral vlastne Kláďa sa ale tiež som si to ja, ja to neviem spracovať alebo teda nechcem to spracovávať len tak po tej jednej stránke že toto je ten správny lebo život tiež nie je čierno nie je Až tiež musíš mať musíš a, a, a ty aby ťa to bavilo tak potrebuješ vyhľadávať tie to korenie Aha, tam že čo ten si iný tam rozmer, ten, čo si tam Hej, hey, to čo to si výložený. tam vložíš no mm -hmm. toto svoje také že čo ty vidíš tam extra čo iného nenapadne mm -hmm. No a tak teda jak si známy aj z tej televízie a z činoherného divadla, tak si aj v bábkovom divadle, ktoré, Ešte stále, no? ktoré je Gezor, Dezorzovo útkové divadlo. Gejza Dezors vlastne ho vlastní, je režisér, je principal. autor. Principál. Principál, my hovoríme Principál. A, a veľa ľudí o ňom nevie. Tak by som chcela, aby si o ňom trocha povedala, lebo pre mňa to je niečo veľmi zaujímavé, veľmi špecifické a veľmi magické. Je, tak čo keď drevo žije, vieš, to je proste, kde máš také, že drevo žije. To sú, to sú veci. A je tam ešte jedna veľmi dôležitá postava, pretože Gejza to vlastne celé drží pokope. On to vymyslel, je to, je to, jeho plán. Stretli sme sa ešte vlastne na tom babkoherectve, ešte na škole a po škole sme sa hneď dali dokopy ako, ako partia šiestich ľudí a začali sme to robiť, štyria, štyria herci, scenograf a, a režisér, teda gejza. A už to robíme, 2004 sme mali, myslím, prvú premiéru, takže 15, 16 rokov. No a vtedy, uh, keď ja som bol ešte na babkoherectve, tak uh, to babkové divadlo trpelo tými žijem, 40, 50, 60 rokmi komunizmu, ktorý zadúpal tú tradičnú formu, takú jarmočnú, súrovú, bláznivú, vždy potierajúcu nejaké konkrétne neduhy spoločnosti, ako neviem, lakomosť, zákernosť a tak, tak vlastne oni to, to Babkové divadlo bolo protiváhou tomu vysokému divadlu, čo je v 17. 18. storočí, kedy ľudia, bohatí ľudia chodili do opery a na balet a to babkové divadlo vždycky, prichádzalo. Ale vlastne robilo to isté, že popisovalo nejaké, popisovalo nejaké javy v spoločnosti, akurát úplne iným jazykom. Jazykom pre obyčajných ľudí chodilo na jarmoky, tam si tí kočovníci postavili stánok a, a vlastne to, to bolo, celé to bolo surové, bolo to strašne Natural. húronské, naturálne, vtipné. Živé, plné tánca, hudby a celé to bolo také kaukliarské a bola to vlastne protiváha tomu škrobenému, no, no, na, ob, ob, strojenému, strojenému vysokému divadlu, formálnemu. Hej. No a potom prišli komunisti a povedali, to niekto rozpráva nahlas veci len tak, čo ho napadnú. Nie, Gašparko, konec. A vtedy v 40. alebo na prelome 40. a 50. rokov si ľudia, ktorí to babkové divadlo chceli zachrániť, povedali, že však ale vieť, že je to pekné, tu si spravíme, nakreslíme, vyrobíme si babky a budeme hrať pre detičky. A potom vlastne v tých 90. -tých rokoch a, v tých ďalšom desaťročí, ktoré prišlo po nich, Nikoho ani nejak nenapadlo robiť babkové divadlo pre dospelých, pretože to je samovražda, lebo na to nikto nechodil. Každý aha. si myslí, keď sa podalo babkové divadlo, že aha, rozprávky pre detičky. No a Gejze sa do toho pustil ako prvý a my sme mali šancu proste byť pri tom, že, my, že prvé predstavenie, ktoré sme, ktoré sme nás skúšali, bo sa volalo... Desperandula, strašlivá cára či spravodlivá spláta pýchy i márnivej nádharnosti to bol celý názov a bol to babkový horor ktorý sa hral v takom domčeku odrezávali sa tam hlavy ale skrácoval sa to na Desperandula Desperandula bol veľký názov alebo vždycky no a potom sme robili ešte ďalšie iné veci robili sme western marionetový, robili sme gerojskú adventúru z prostredia pohanských bohov slovanských Robili sme, oh, s Cifičkou sme robili babkové, robili. porno sme mali, po ešte stále, to ešte stále ináč ako že zvykneme hrávať, to sa volá zase Gašparkové šibalstva alebo erotické dobrodružstvo Bob De Nira. Takže babkové porno, A to už... Tá, babkové porno, no s Maňuškami, všetko tam je. Mali sme prvý sex marionetový na vlastne babkovej scéne, asi po revolúcii teda. A, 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 stále vlastne tie predstavenia ešte niektoré hrávame a hrávame v Imke, v priestore v A4, lebo my sme mali aj v Imke, sme mali divadielko také maličké. Cálu, si, sálu, ste tam celú sálu mali. Celú sálu sme si tiež tak prerobili a, a chvíľku, neviem, možno 3 roky, alebo možno ani, možno aj viac, neviem. Sme hrávali pravidelne, že každý štvrtok sme hrávali chvíľu, potom sme hrávali raz za mesiac. No a teraz už hrávame raz mesačne vlastne v A4 to som chcela upozorniť divákov, že teda ak toto celé skončí, tak určite odporúčam, aby sa išli pozrieť, lebo je to veľmi špecifické, lebo babkové divadlo pre dospelých sa dneska už presne, ak si pedálne, nevidí. Reklama. A náhodička, reklama číslo 2. Moderátorku oblieká Lombardi Fashion House. Okrem štýlových odevov pre ženy a mužov, šie Lombardi Fashion House aj rúška, ktoré daroval všetkým našim hosťom. Tieto rúška si môžete objednať aj vy, a to na Instagrame v správe Lombardy Rúška. Kamenú predajňu nájdete v Petržalke v TPD na Farského 26. Do oblečenia. Reklama Prejdeme teraz k otázkam divákov. Videl som ich. No, poď. Ivana sa pýta. Nemáš skúsenosť s otravnými faninkami vypisovanie správ, zastavovanie na ulici, tri bodky? Nie. Nie? Nie. Ja by som myslela, že po tebe skáču. Nie, neskáču. No, lebo hráš tých negatívnych. Možno, že... Oni sa ťa boja. No, a teraz trénujem na kráľa. Tak Protože sa ho nemusíte bať. On je veľmi milý. Ale raz mi napísala jedna pani, čo sme to, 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 bolo burlivé víno, myslím, že tam už tam všetci neznašali, odvtedy má možno veľa ľudí nemá rado, lebo, lebo už mi neveria, že, že ten úsmev že... je úprimný, lebo tam tá postava bola, a to teda na akože, slovenské televízne prostredie, tam bola výborne napísaná postava. Byla vypracovaná. Vypracovaná, baby, baby prišli, zo Schindlerovho zoznamu myslím, že mali takú inšpiráciu človeka, ktorý vlastne príde ako cudzinec do nejakého prostredia a je strašne milý a sympatický a úspešný a každému pomáha. A postupne, vlastne, Sá. jak tá telenovela, tá telenovela ešte ti dá priestor, vieš, že tam naozaj, že ten prerod sa hrá vlastne 3 mesiace. To je práca na postavi. To je práca na postavi, že ty furci vlastne tam si hľadáš nejaké otejníky a postupne sa vlastne ukáže ako totálny psychopat, ktorý zoberie, ukradne, neviem, rok a pol staré dieťa a zamkne ho v nejakom podzemnom bunkri a celé to tam podminuje. No, čiže jedna pani e, učiteľka, už si presne nepamätám, s nejaké malé dedinky mi napísala vtedy na Facebook iba správu, ani bez oslovenia nič, iba napísala, že ste absolútne odporný a príšerný človek. Mala som ten seriál rada, ale kvôli vám som ho prestala pozerať ste nechutný a nepochybujem, že ste taký aj v reálnom živote. Ty si za ja to naučil na spamäť. Nie, no, tak tak si to nejako pamätám. Tak toto ti že... v Mal som, to, mal som to ešte odfotené v starom počítači, ktorý som vymenil asi pred troma rokmi. Som to mal ešte odfotené normálne na ploche. Som mal ten, screenshot z toho, z toho Facebooku. Vidíš, a, a potom prečo si nepamätáš pozitívne veci, lebo, lebo tebe to tam, tí skríne zaplňajú takéto... Vieš čo, ale ono to je pozitívna vec, lebo to ano, je... Áno, je, je, je to vtipné. Je to no. vtipné a zase na druhej strane je, to je pre herca také ocenenie, že, <laughs> že... Že tam dobre že, si, že to si to zahral. proste, Že to si to... Neexistuje, že to hráš proste, že ty si naozaj, ty si proste psychopat asi odporný. Áno, takže klobuk dolu Čiže vlastne. vlastne to mi vtedy, mi hovorí, že že, ale čo robíš, že to je vlastne pochvala, že ona ti tak strašne verí. Že... Jozef sa pýta, ako sa ti pracovalo s hollywoodskými hercami? Vieš e, čo, zo začiatku som mal veľký rešpekt, obrovský, že prvýkrát, keď som s, s Danielom Brulom kráčal na plac, vlastne v Zuki Prosvajf, tak som, ja, to bol môj obľúbený herec, ja som ho mal strašne rád už od Goodbye Lenina a potom, keď som videl ešte rivalov, e, tak toto e, to pre mňa bolo proste vidieť toho človeka prvýkrát, že kráčať s ním na plac a mať vlastne dialog. Na no, euforiu. Aj ja, to ja, ja som mal strašne, som mal práve, Aj že trému. som úplne rozklepaný. trému som mal brutálnu, som mal trému a strašne som chcel byť cool na Dvecoch a chcel som akože niečo rozprávať. A kráčali sme pomerne dlho po Pražskom tam výstavisku, kde mali oni na urobený setup také varšavskej zoologickej záhrady a išli sme skoro, ja neviem, možno 5-6 minút sme kráčali. A ja som celú cestu iba vymýšľal tému, že ako sa vlastne ozvať. A nič som nevymyslel vôbec nič. Vlastne ten prvý deň som, s nikým som sa tam vôbec nebavil. A až potom postupne sme sa tak nejak začali spoznávať. Ten prvý deň som bol úplne stremovaný. A potom sme sa tak začali nejak spoznávať, lebo oni sú strašne fajn tak, jak my sa takto bavíme, tak s nimi sa tiež tak vieš baviť. Mm -hmm. Len dávajú ľudia na nich pozor, že ne, akože nik veľa ľudí sa k ním nedostane, práve preto, aby mali takéto, také svoje, ja. tie intimné zóny, aby im nikto nenarúšal, aby sa oni cítili príjemne. A, ale potom celkom dobre už, potom už sme, už sme chodili aj na žurky spolu. Sme boli u Jessica Chastain, sme boli na bytie, tam sme u nej žurovali už, už to bolo v pohode. Milan sa pýta. Hrávaš aj na nejakých akciách, v ktorých podnikoch to sa myslí asi. Asi ako... ešte ako, ako, že ako DJ. Teraz, teraz nie. Teraz, uh, som si povedal, že už stačilo, alebo teda ani nemám tak nejak prehľad. Keď som keď som jazdil furtu Bratislavu teraz, alebo keď sa mi narodili deti, tak som prestal hrávať, také čo som mal pravidelné hrania. Lebo. To príde, že je zafajčený. ešte vtedy sa vlastne v Budhači sa fajčilo vtedy, aj človek bol celý smradlavý, aj čo to popil. A, a, takže to som tak utial aj. aj, si nepospíš si už na druhý deň ráno, ak máš, máš deti, to už je proste vybavené, to o, o 7.00 si určite hore. A musíš fungovať celý deň. Čiže tie noci už som nejako vypustil. Ešte raz za čas si tak niekedy vždy pred Vianocami zvykne byť nejaká akcia, že kde si zahrám. A občas na, na rádio FM Night si zahrám, čo bývajú pravidelné žurky nášho rádia v Kracečku, teda bývali. Mm -hmm. Nevieme, kedy sa to vráti naspäť. Miriam sa pýta, kedy si sa rozhodol stať sa hercom? Boli aj iné alternatívy? Rozhodol som sa v prvom ročníku na strednej škole a predtým boli áno, aj iné alternatívy. S okay. Smetiarom som chcel byť. A ja, a ja som strašne... Aby si som mohla voziť vzadu na tom aute? Je, nie, ja som chcela preto, že ja som chcela tak otáčať tie kontajnere. A mali sme doma takú vysokú barovú stoličku a ja som sa stále som prišla zo školy a začala som sa hrať na smetiarku a takto som otáčala tu a to bolo moje celé každopoobedné hranie. Ja rešpekt, je super. Vieš, no. že to, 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 si Ja som zase chcel vždycky zoskakovať z toho auta, za jazdy a vieš, oni to tak strašne rýchlo robili, že boli tak zohratí tí smetiari, že vlastne sa viezli a potom vlastne len zoskočili, ugulali ten kontajner, vysypali ho a to auto sa stále tak pomaličky hýbalo a vlastne oni to tam celé ošefovali tú ulicu. No, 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 strašne mi prišli zohratí a, a pre mňa to bolo takéto tímové, bolo pre mňa úplne najviac na tých smetiaroch. Možno aj preto tú babkové divadlo, že ma ešte stále baví, že to je také viac tímové, vieš, tam sa tak ako, že no. doplňajú ľudia, robia si Hej, zvuky, podávajú každý. si babky, tam je ako, že všetci sú tým. No, čiže smetiarom som chcel byť kedysi, keď som bol malý. Potom, keď som bol starší, už som nechcel byť s už som chcel byť kamionistom. A z kamionistu potom som prešiel už na herca. Na herca. Krátka no. cesta. No, kúsok. To A posledná otázka, aké máš auto? A to je mňa zaujíma. No, keď si som sa pýtal Adeli Barašovi, keď som ešte s ňou dohadoval nejaký rozhovor ešte v rádiu strašne dávno, že však aké máš auto? Ono, že modré. <laughs> Ale ja mám modré. Ja mám BMW M135i. To je koľko liter? To je 3 litre. 6 valec. To je diesel? Nie, neblásne. To je benzín. To som akože nepočul. Je to benzín. benzín. Počúvaj ma. A to koľko žerie? Teraz málo, lebo na tom nikde nechodím. Ale ináč celý. na tom potom jazdíš jak na stíhačke, nie? No už nie, už so, párkrát som, pár krát som sa nechal uniesť a je to drahá záležitosť, takže... Ja sa ešte pozriem, čo? Víš, lebo ja by som s tebou rozprávala hodiny. Pýtaj sa. Vieš, to, ja, ja, ti, ja, som, ja, strašne rád chodím a sedím na tomto mieste. Na opačnej strane no, mi to nejde. A tebe veci moderátor? No ale ja, krátke, ja som na krátkej vzdialenosti moderátor. Ano? Tak do troch minút. Lebo ja som hm. Lebo ja nie som moderátorka, že ja potom mám takú tendenciu, že... Ale ty, že... Si, ty, si, ty si extrovert a strašne rada v rozprávaš a, a Lebo počúvaš. že sa mňa sa smiju, že ja som jak jukebox. Že mňa potom musí zastavovať, že to je toto, že to je... Teraz je to priestor pre hosti, nie pre mňa. Ja sa tak stále v hlave musím zastaviť, že ale veď to není o tebe, že... No, vieš, a to ani do mňa nemusíš hodiť tie mince a ja furt idem, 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 rozprávať. Často no. to aj ja, často to aj ja mám takto, keď robím rozhovor s niekým, že ja by som sa spustil rozprávať o niečom a v rádiu je to ešte špeciálne, tam to býva obmedzené, lebo Ty dokážeš vnímať pozornosť, keď sa na niekoho pozeráš o mnoho dlhšie, ako keď niekoho iba počúvaš. Ja. Čiže my to tam máme také, že 3 až 5 minút maximálne by mali byť tie rozhovory, aby ľudia dokázali vnímať ešte, čo ten host rozpráva. Takže tam ja mám ešte väčší problém, vieš, lebo ja tam potom to niekedy prekecam. Mám pre teba darček. Čo máš? Od Lombardy Fashion House mám pre teba rúško. S aktívnym striebrom, Majo. Je tam striebro? aktívne, aktívne striebro. Pozor, aby na teba nevyskočilo potom, keď ho budeš mať. Takže aktívne striebro, aby si bol zdravý a aby si bol aj krásny. Jež. Ďakujem, ďakujem. Nech sa páči. To je počúval, to aké toto, ale pozri sa, veď to je wow. A štít tiež wow. dostávaš. Štít si môžem nechať? Štít je tvoj. To som strašne sa chcel ešte opýtať, či si no. môžem nechať lebo... A kde v ňom budeš chodiť? N neviem, budem s ním pozerať tá premiérové tlačovky a budem si predstavovať, že som tam a že sa kamarátime s Barborkou ktorú my voláme Trinity lebo to je tá, ktorá ano. do... a to je, to je absolútna hviezda teraz to na, no, je najväčší objav e, celých e, týchto umeleckých krúhov, všetci e, ju absolútne zbožňujú a ja a toto, aj preto som celý v čiernom, že teraz ona stále je vždy v čiernom a robí to absolútne profesionálne, vyzerá pritom nádherne a to by som v tomto mohol normálne chodiť do spoločnosti, keby sa dalo chodiť do spoločnosti, že? Tak, si počkáš. Keby som sa mohol, som sa mohol ináč naučiť, aspoň ďakujem, ako sa to alebo niečo. Ako darček dostávaš štít, dostávaš od Lombardy Fashion House rúško s aktívnym striebrom. A ja ti brutálne ďakujem za to, že si prišiel, lebo ja som sa veľmi zabavila, ja som si veľmi odýchla, a si ma veľmi vyčerpal, čiže vlastne ja som zažila všetko. Počujete, aké by tri dní som chodila po meste. Parádny piatok. A ja keď som hneď, keď som vošiel, už to pozvanie ma veľmi potešilo, takže ďakujem veľmi pekne. A keď som vošiel a videl som reflektory a pódium, tak ja si hovorím, že ja som v divadle, wow! Po mesiaci, po mesiaci veľmi mi to chýbalo. A som strašne rád, že sme si spomínali a že si mi ob, ob, ob vlastne obnovila, že si ma omladila trošku. Super. Kedykoľvek. Ďakujem. Nie je problém. Ďakujem. A teda keď skončí to covid tak potom ja ja verím, že sa prídeš na mňa pozrieť, aj na nejaké predstavenie, lebo ty si ešte v našom divadle Lakomika nebo, nebol, nebol. nebo nebol. veľmi rád prídem, veľmi rád prídem, A, a veľa tvojich kamarátov, A, a povedz mi, že na, na čo by na sme mali? Na všetky ísť. moje, na všetky, na všetky moje prídite, lebo. No, a na čo máme prvé tvoje ísť? A tak ja by som odporúčala Bohyňu vo vani. Bohyňu vo vani. A potom jeden pamatný. za všetkých a, všetkých a všetci do neba, to tam ja sa sama tak bavím. Bohyňa, Bohyňa, jeden za všetkých. Áno, všetci do neba, to je jedno. Potom ženy, to je vynikajúce stand up, že ja Kristina Grepelova Karin Hajdu mm -hmm. reálne skutočné historky zo života. Ježiš Karin Hajdu som minule spomínal, lebo Cera moja si nastavila budík popri tom, ako som povedal, že budeme teraz tú hodinu niečo robiť a ona si nastavila budík a jej zazvonil budík a hovorí, už robíme hodinu, čau. A som si spomenul presne na Karin Hajdu, ktorá vždycky na každom pohybe mala nastavený budík, a tancovala a Karin zazvonil budík, práve končíme. Zobrala si tášku a odišla preč. Karin je, Karin je perfektná. Tako. Tak ti veľmi pekne ďakujem. A veľmi pekne ďakujeme aj našim divákom. Verím, že ste sa nenudili, že ste sa zabavili minimálne tak ako my a, a že, že ste strávili tak príjemný večer. A ďakujeme, že virtuálne ste nás pozvali k vám domov. Tak aspoň takto sme vás chceli potešiť a troška z toho martyria vytrhnúť. A hlavne aj tuto vďaka Majovi. Takže ďakujeme a želáme vám krásny zvyšok večera. Pekný večer. Milí naši diváci, dopite si pohár sektu alebo dobrého vína a odoberte sa spolu s nami do svojich postelí. Do skorého videnia opäť o týždeň. Dobrú noc a sladké sny.